Alkohol podávajú i pijú len ľudia. Tí, čo ho podávajú, by mali vedieť, že zákon číslo 120 z roku 1962 im zakazuje podávať alkoholické nápoje podnapitým a opitým osobám. Dodržiavajú ho? Pozrime sa na to. Vy pracujete vraj v reštaurácii. Hej, áno. A teraz ste ako práce neschopná. Hej, áno, došla som len cigarety kúpiť. Teraz, večer. Áno, som došla len cigarety kúpiť. Ty máš koľko rokov? Budem mať 17. Čiže 16 rokov, hej? No 16, prvý minulý rok som mal 16. A vidím, že tu hráš karty. No hra. Odkedy? Koľko asi? Po hodinku. A pil si niečo? Pil som jedno, pil som. Kto ho kúpil? Jeden vyšší chlapec, ten išiel domov už. Ty máš koľko rokov? 16. Máš alebo budeš mať? Budem mať. Kedy? Novembri. Novembri, hej? A odkedy si už tu? Okolo 6. A od 6. tu hráš karty? Ja tu nehrám karty. Však som ťa videl pred chvíľou. Ja som v ruke nemala karty, ja nehrajem, ja ani neviem hrať. A rodičia vedia, kde si? No tak rodičia vedia, tak otec vie. Že si tu v krčme. Prosím? Že si tu v krčme. No. V hostinci u Štefana, alebo ako sa nazýva u Koňa, sme našli jedného 16-ročného chlapca a sotva 16-ročnú dievčinu, ktorí hrali karty a chlapec mal aj vypité, pil predtým pivo, ako sa sám priznal. Súdružka Výčapnička, vy zastupujete zároveň aj vedúceho prevádzky. Ako je to možné? Pozrite sa, súdruh redaktor, zastupujem vedúceho, lebo je momentálne pracovne indisponovaný. Teda momentálne vlastne on vybehoval, teda vlastne... Ale ja sa nepýtam predsa na to, ale na podnapitých v hostinci. Aha, prepáčte. Viete, ja mám veľa roboty tu za tým pultom a ja som si to ani náhodou v tej rýchlosti nevšimla. Ale aj tí starší im nosia, viete, a takto po tejto stránke je tu taký, teda je to tu na celé také na neporiadku, skutočne. No a... Čo už môžem ja na svoju obhajobu urobiť? Asi nič, no. Vy ste prevádzkar v tomto hostinci? Áno. Máte službu teraz nočnú? Áno. Vo vašom hostinci pri kontrole naši príslušníci našli 1, 2, 3, 4 mladistvých, z ktorých najmladší mal 15 rokov, najstarší bude mať 17, ktorí popíjali pivo. Jak to, že to pivo dosrali? Tak oni to nemuseli dostať od našich zamestnancov. Aha. Tak to máte tak, my tu upozorňujeme hosti a to vedia aj zamestnanci, že nemajú dávať pivo. No ale je 21 hodín večer. To pivo si, a máte tu to pivo si oni nekúpili pri pulte, ale kúpili od ďalších hostí, ktorí im donesli pivo. A vy ste sa na to pozerali? Alebo personál sa na to pozeral? Nie, ale však ja som tam každú chvíľu, takže ja to kontrolujem. A vám to nevadilo, že tam popíjajú pivo? Tak ale ja som nevedel, že koľko majú rokov. Však už len pohľad na nich. No, tak ale ja ich... Na fotografii. Ja ich nemôžem legitimovať, ako ich legitimujete vy. Ale však už len pohľad na nich svedčí o tom, že sú to deti. Tak ale však to, my to nemôžeme všetko sledovať. Tam majú tých ľudí svojich kamarátov a tí to donesú tam. 100 korun blokovej pokuty ste ochotní zaplatiť? No tak ja platiť nebudem. No. Tak budete oznámení na Národný výbor za porušenie zákona 120 z roku 62 zbierky. Ja sa necítim nejak iný. No okrem toho všimli sme si, že máte v hostinci veľa podnapitých osôb, ktoré majú na stoloch pol decáky aj pivo.
Ako teda dodržiavate zákon číslo 120? Tak zákon 120 sa dodržiava. Ovšem nemôžeme za to, že tomu podnapilému niekto druhý doniesie tam piť. Ináč podnapitý u nás pri pulte nedostane absolútne piť. Ale tam už ich je polovica podnapitých. No ale lenže oni tam majú svojich kamarátov, pravda, a ty im donesú piť. Vedeli by ste mi povedať, čo sú to tu za zvuky? To čo má znamená toto? No tam... Vypni ten kravál. Opustite miestnosť z dôvodu vykonania kontroly priestoru. Občan, predložte mi občiansky preukaz. Prosím. Pozri, americký alkohol tu majú. Cigarety. I blatne tu majú. Náď, nič tu. Strehni tie plagáty. See it.